hrali sme výborne do obrany. Tam, ako tam nebolo čo vytknúť, tam nedávame. Posledné zápasy hráme fakt výborne dozadu. A dopredu dali sme 2 góly, ale dneska to bolo asi z tých zápasov fakt defenzívne super zápas a chalani blokovali strely a hovorím, hráme odzadu výborne, takže musíme to udržať. Tak vždycky to je nepríjemné, alebo ako nepríjemné je to proste po tých 20 minútach. Človek sa do toho musí dostať. Bol som trochu rozhádzaný v tej druhej tretine a hovorím, zvládli sme to a bereme 3 body a ja mám konečne víťazný zápas, takže sa teším. Tak tá Třebíč hrá taký hokej, že málo strieľajú, čakajú na šance. Ja som došiel do brány, mal som tam pár striel tú druhú tretinu, nebol som v takom tempe. Chcel som nad tým rozmýšľať, dostávať sa do toho hlavou skôr ako tými zákrokmi. Takže ja som išiel postupne minútu po minúte, aby sme to zvládli a nech som sa snažil sústrediť sám na seba. Na každú tú strelu bolo jedno, odkiaľ ide, ale hovorím, tá Třebíč nemala toľko šanci. Sme pod tlakom, musíme každý zápas teraz bojovať, hovorím, ako keby to bolo play-off. To musí byť vojna, na tom mláde o každý meter. Teraz to zvládame super fakt z obrany a bojujeme, ale proste sme sa do tej situácie dostali my a my sa z tej situácie musíme aj vyhrabať a musíme bojovať. Tak bude to náročné, ten víkend bude náročný. Chalani sú, ako hovorím, dobití. Teraz sa dáme dokopy, prichystáme sa na sobotu a vieme, že to bude náročné, takže nachystáme sa na to, ale